Slovenskí hokejisti sklamaní semifinálovou prehrou s Kanadou nastúpili len po krátkom oddychu proti ďalšiemu zámorskému súperovi v snahe nadviazať na medailový zisk predchádzajúcich dvoch šampionátov. Saská aréna bola opäť zaplnená fanúšikmi nášho mužstva a nielen Slovákmi. Víťazstvo našich nad mužstvom Petra Levioleta si želala azda celá hala. Po 4. minúte pálil Štimpel len do Conklina. Gól na hokejke však mal Halpern, keď sám pred Lašákom trafil len jeho rameno, gólu však napokon zabránil až Chára. V polovici tretej tretiny sme po faule na Orsága hrali presilovku. Chárova delovka tesne vedľa bránky takmer urobila dieru v zadnom mantineli. Skórovať mohol aj Demitra, trafil len Conklinovú lapačku. Aj druhú tretinu Slováci začali presilovou hrou, šancu v nej mal Gáborík. V 27. minúte aktivitou hýril prvý slovenský útok, na Conklina letelo za pár sekúnd niekoľko striel, najväčšiu šancu spálil Šatan. Zverencom trénera Františka Hocu sa v závere šampionátu prestala dariť hra v početnej výhode, no v polovici zápasu bolo dôležité, že sme sa ubránili pri presilovej hre súpera, hoci to pred Lašákom poriadne vrelo. Stále však bolo aktívnejšie Slovensko. Šatanovú akciu zakončoval Štrbák, malé finále v obrovskej pražskej aréne stále čakalo na gól, blízko bol k nemu Marian Hossa v úvode záverečnej tretiny, jeho pokus len tesne minul pravú žrtku americkej bránky, no hoci sme počas celého zápasu mali bližšie k svieteniu gólu, aj Jan Lašák musel byť v neustálom strehu. A možnosť breaku Miroslava Šatana, proti nemu Rouch. Stále Miroslav Šatan, jeho backendová strela a puk skončil tesne pred bránkovou čiarou. V riadnom hracom čase gól nepadol, nasledovalo 10-minútové predĺženie, ktoré sme odštartovali presilovkou 4-3. Opäť mal možnosť Šatan, Conklin však zachránil nevídaným spôsobom Korčuľov. Lašák potom vychytal tutovku Gila a o držiteľovi bronzu tak museli rozhodnúť samostatné nájazdy. Tradičná šampionátová lotéria, ktorá nás v Göteborgskom semifinále poslala cez Švédov až k zlatu v roku 2002. Je to súboj nervov. Vidíte tú veľkú reťaz na našej hráckej lavici. Začína sa záverečná bronzová dráma. Miroslav Šatan a jeho samostatný nájazd. Gól! Vyhrávame 1-0 samostatným nájazdom. Po Šatanovi premenil aj Hossa, na opačnej strane však uspeli Drury, Cullen i Rouch a keďže sa naši strelci už nepresadili, Westram mohol rozhodnúť. Teraz ak skóruje, prinesie bronzovú radosť Američanom a aj sa tak stalo. Američania vyhrávajú po samostatných nájazdoch súboj o bronzové medaily a po 8 rokoch sa opäť tešia z 3. miesta na majstrovstvách sveta. V Prahe zavládlo obrovské sklamanie. Naši chalani dali 2 góly zo 4, čo je v podstate dosť, ale ja som dostal 4 zo 4, takže to hovorí za všetko. Som mal šancu na konci to napraviť aj za chalanov a nespravil som tak, takže nemal by som dostať 4 góly zo 4 nájazdov, keď to boli dobré nájazdy, ale nemal by som. Som veľmi rád,